Je to nezvyčajné, ale za stolom dokážeme robiť rôzne pohyby, ktoré nám pomáhajú tonizovať svalstvo, vďaka čomu máme aj lepšiu, nazvime to hormonálnu citlivosť, ale na konci dňa vďaka tomu spálime aj viac kalórií. Je to veľmi jednoduché, ale stačí sa cez rôzne body len postaviť, urobiť si nejakú výdrž, na chvíľku si počkať, nazbierať nejaké sekundy, alebo robiť nejaké pohyby, alebo rôzne inštrukcie, ktoré sa týkajú či už teda silových záležitostí, alebo silovo nápravných, pri ktorých sa pokúšame predĺžiť nejakú skrátenú časť tela, kde nás to trošku bolí, nás to ťahá a v úvodzovkách bolí, ale jednoducho tieto pohyby, ak sa naskladajú v priebehu celého dňa, tak môžu významným spôsobom prispieť jednak k dobrej mobilite a odstrániť mnohé bolesti tela a preto používame tieto pohyby. Chôdza na schodoch je mimoriadne užitočný aerobný pohyb, v ktorom sa snažíme zlepšovať svoju kardiovaskulárnu kondíciu, ale má to určité podmienky, silové podmienky, to znamená, že kým kráčame po jednom kroku, to znamená, že po jednom schode, tak je to v poriadku. Ale keď už ideme cez 2 alebo 3, tak vtedy je veľmi dôležité, že po našlapnutí, aby mi koleno nesmerovalo dovnútra, ale aby ostalo v dráhe stehennej kosti alebo smerovalo niekde pred špičku a dávam si pozor, aby mi nevychádzalo to koleno smerom dovnútra. To je veľmi, veľmi dôležitý proste detail, ktorý potrebujem zohľadiť, obzvlášť, ak už sa snažím cez tú kondičku pridávať na tých schodoch a je dobré mať aj informáciu, že koľko mi treba trvá výjsť napríklad na 4. poschodie a super by bolo predýchať to nosom, to je tiež veľmi dôležitý point, snažiť sa dýchať tieto aerobné veci práve cez nos a menej používať ústa a zároveň sa snažiť skracovať práve čas, že keď mi to trvalo predtým XY sekúnd, tak sa pokúšam sám sebou istým spôsobom súťažiť. Samozrejme pri zohľadní toho, že či si môžem dovoliť byť trochu spotený v práci alebo nie a tým pádom volím ľahšie tempo, ale tým pádom pridávam na svojej kondícii svojich nôh.